približne na šírku bokov alebo širšie na šírku yoga matky, chodidla paralelne alebo mierne otvorenej. Ideme robiť záklony. Pravá ruka za pravý bok, tú vzdialenosť každý si nájde svoju. A buď pôjdeme s nádychom, zdvihneme ľavú ruku, dlaň bude smerovať smerom nadol, budeme pozerať za našou dlaňou, alebo vyrotujeme celé rameno, otočíme dlaň a pôjdeme do úplného záklonu. Takže každý, kde dneska sme, eventuálne pracujeme na tej ceste do plného mostíka. Takže s nádychom pánva pretláčame servácie, svaly silne zatláčame, zdvíhame, ľavá ruka, dlaň smeruje smerom nadol, ak môžeme, položíme aj ľavú dlaň. A otvárame hrudník, otvárame ramena, pozeráme nadol, zatlačame pekne silne sedacie svaly pánvu, ako keby sme chceli až vystrieť kolena, čo najviac otvoriť hrudník. A s výdychom pomaly sa vrátime naspäť na zem. Prepletieme prsty, pretočíme dlane, vyhrbíme sa. Prehýnať v spodnom chrbte, prehýnať celý chrbát. A chceme ako keby čo najviac sa pretláčať medzi tými rukami k zemi. Ako keby som chcela položiť čelo na zem, hrudník na zem. A jemne smerujem ešte aj smerom zároveň k tej stoličke, ale a pôjdeme na predlaktia. Položíme sa na predlaktia, spojíme si dlane. Máme chodidlá pri stene a budeme sa odtlačať, ako by sme chceli úplne vystrieť kolena čo najviac. Ak máme teda stenu, tak ju môžeme využiť a zdvihnúť sa. Tak ideme sa na stenu. A teraz pomaličky